seba, že... A on potom napísal, že to úplne akceptuje, že keď som tak vysvetlil, že to je jasné, že mám koncepciu. No a on presne, že to ma zaujalo v prvom pohľade, že to sú bežné zábery slovenské vláhy a tam je, ja neviem, aj niečo mám z Tomášu skrývať, ale že to po takým zaujímavým úlom akoby zo snima, že to človek je zaujímavé. A niečo podobné sa snažím vlastne, ja som povedal, že niečo podobné vlastne ja aj v tej poezii, že zoberiem tému, ktorá už bola milionkrát spracovaná, ale že to nejak tak z takého pohľadu, alebo nejak to tak urobím, že aby to bolo trochu inak, ale tak, že vlastne sa dostanem do úplne iných konštelácií alebo nejakých tých, podobne som to vysvetoval o tom strome napríklad. Čiže Ale toto je aj podstata čierno-bielej fotografie, ktorá poskytuje úplne iné dimenzie ako farebná. Áno, presne. Mne napadlo, že či vás to neťahá k veršovaniu, či vás to neťahá. Presne, no to som teda včera hovoril Erikovi Andrejčkovi, lebo som bol taká nejaká komisia, tam sa niečo riešilo a my sa potom zarozprávali. A ja som povedal, že ja to obdivujem a aj rád by som to ovládal, také viazané formy, ako to robí Buzáši, Andrejčka, alebo aj Hevere, že textové, lebo ja mám strašne veľa tých melódií povymýšľaných. To ja, keď som bol vtedy, keď som chodil na tú nemčinu, tak potom mi povedal, že nie sú peniaze, že nejaké. To už bolo pred 100 rokmi. A ja som bol v také depresii, že ja som vtedy išiel tu na do Teska a som takéto dve tašky igritové vtedy predávali také MG kazety ešte, to už potom sa to nepoužívalo a za nejakých 20 korun za babu v podstate. A ja som nakúpil takú celú tašku, lebo neviem, či aj dve tašky. A ja som potom sa neviem, čo robiť s tou nejakou tvorivosťou, aby som sa štúdia a tak, a tie sa mi nepáčili a tak. Tak potom ja som za rok alebo pol celých tých 40 kazet nahral takými nápadmi. A potom už ďalej to pokračovalo. A ja keby som mal tú schopnosť, že napísať text na melódiu, tak by som mal už nie tých nejakých 30 piesní alebo koľko, ale by som už do stovky. 130. Ja by som to veľmi rád platal, ale zatiaľ mi to nejde, že ja preto ja to tak iba viem, že mám nejakú ideu, nejaký obraz a potom to nejako zapíšem a z nejakou zhodou okolnosti nejakých vyšších božských síl, že Božia vola nejak pomáha, že tam nájdem nejaký rytmus a neviem, ako to existuje. A potom s gitarou zrazu to tam žasnem, že vlastne to tam vlastne to je úplne neviem, ako to je možné. Už som to v jednom rozhovore v Devine, sa ma ten Tomáš Umeja to pýtal, lebo on rád by robil tiež hudbu alebo nejaké krátke textové piesne, to mi hovoril. A ja som hovoril, že to je tak, že ako, neviem, či ste to počuli, som to vysvetoval v tom rádiu, že vlastne, že to je, že ja to nevedomky, ten rytmus tam nejako dám pri písaní a potom ho musím objaviť. Alebo opačne, že nejakú melódiu vymýšľam a už to robím podľa nejakého vzorca, ktorý vznikol v rámci nejakej básne, ale ja som napísal to úplne, ale ostal mi ten nejaký rytmus a takto nejako... A to už začína žiť svojim životom, to tam sa... Ja som to ako pomenoval si tak, že to je ako tiež renovácia toho platonského mýtu, že tam sú tie adeline bytosti, že iba sa potrebujú nájsť, to je taký... A že v podstate podobne sa musí nájsť tá textová zložka s tou hudobnou. Nejako to, a už to tak doskladujem. Čiže, ale rád by som to videl aj takto, ako keby rímovať, alebo robiť také niečo, lebo ja zatiaľ to neviem, no. A vlastne, čiže ja som bol tak stratený a vďaka tomu vznikli tie mnohé dobré melódie. A teraz som znova stratený, lebo potom som bol inserát na akcie po britskom ústave, ale tam vláda znižila financovanie a práve mňa prepisili, hoci som mal najvyššie vzdelanie aj na Európe. Tak už nie ste tam? Nie. Ale zachránila ma nadácia studňa, tu na pán Ondrus, ale pán Hamada si pozval tie moje štúdie a bez všetkého, ako má tam, akože, to je zvláštne, že tie, lebo im tak, oni boli takí striktní filozofii a chceli mať všetko ako po filozofii v tom časopise, že vravujem, že každý na nás na zem nejaké metafórie alebo nejaké podobenstvo alebo nejaké také obraznosti, že to by som mal celé vyškrtať. Ja som sa vyškrtoval, ale som sa naozaj cítil, lebo teda som to považoval, že ako za nejaké také završenie tých mojich úvah, že to tam nejaký obraz. No a tie texty, ktoré oni tak vravili, že to je tak na pomedzi poezie, filozofie, že to je také divné, že to radšej by si sa mal obrátiť na katedru slovenskej literatúry alebo vie. A aj som potom išiel za Federom Matejom do ústavu a ten mi poradil, ale a potom vlastne pán Hamada, profesor Hamada zo studie, si to pozrel a vlastne do všetkého mi to uverejnil v zborníku, aj
o štrbkový potom. Tam som dokonca hral štrbkovú básen, teda to bola taká konferencia, že som tam prednášal a jedna študentka povedala, že a dosť ma prerušila, sa mi ešte nestalo a tak pozerám, že prečo dosť tam. No, že to je také, že som sa tam už ako zamotával, komplikoval som to, ak som nebol ako z toho výsť, ale to si prečítal, že si doma a že potom, že teraz by sme sa mali skôr rozprávať. A ja som povedal, že tak ja nemusím, ja môžem rozprávať, ale môžem aj dokonca zahrať, že mám tú gitaru, tak som potom tú štrbkovú tam zahral. Čiže vlastne, no a neviem, že a podľa vás, keď ste to počúvali, tak by sa tam niektoré asi rimované by boli asi lepšie, by to vyznelo asi niektoré z tých. Neviem, ja som sa len tak pýtala, že chvíľa to proste ako nemám tak ten verš. Lákam to neviem, to je to, že neviem to tak, alebo my sme teraz posudzovali na tom fonde taký nejaký rukopis a tam som presne povedal, že keď ten rím nie je taký nejaký excelentný, tak ja som tomu autorovi, keby som bol na mieste, tak by som odporúčal vôbec to nerímovať radšej voľným veršom, lebo naozaj s rímami to je tak, že tá úroveň aj slovenského textárstva šla dosť dole, že už teraz sa používa úplne gramatické rímy a nikomu to nevadí, teda aj už hýbom to ani miesto, to ani nie je podľa mňa, to je, či to vôbec patrí tam, ale ako kedysi tá veľká éra Štrbka, Filan, Beteraj, Hevier. A teraz tiež napríklad je ten Kraus, alebo teraz na tom závole, ja ho poznám, to je kamarátka z Lomberka, Silvia Kaštáková. Tá robí tiež pre tú Koščovu napríklad, alebo pre iných. Také texty, ktoré naozaj majú ducha aj nejakú myšlienku, aj to aj sa to rímuje. Čiže a ona napríklad vie. Aj mi hovorila, že ako to robí, že je to pošlo na nejakých kazetách, že tam to je tak nahnkané, je tam melódia, ale ja, druhá vec, že som to ani neskúšal, takže možno ja to viem, len nejak som, mne sa raz páčila tá línia ako Štrbka Ursiny, že skrátka dlhý text, ktorý a človeko nenapadne, že vôbec sa dá spojiť s hudbou a ten Ursiny to dokázal. Že a tiež to tak nie je to nejaké pravidelné rigované, ale toto je akoby zaujímavé, že tam také nejaké plochy musí rozumieť rôzne. A tam človek pochopí na tom, že vlastne aký ten rôzny je genius. Lebo to naozaj je naozaj ťažké. Človek zoberie nejaký text a teraz skúša to rôzne a teraz, že lebo oni, tá generácia, vlastne taká Dušanovi Bytanovi, ďačíme to, že vlastne ona smeroval Ursinu na Štrbku, myslím. Tak to bolo, myslím. No. Tá svietina. A to znamená, že nejaká to musí byť taká kapitola, ktorej vlastne všetci nejak zhľadáme a poviem, problém celé tej údobnou literárnej kultúry v tom, že nejak sa vyspreka s touto takou veľmi nevrtne kvalitnou nejakú tradíciou. Aj Varga vlastne tiež z Hanovi. No a lebo ja dokonca, to bola veľmi dobrá otázka, lebo ja som sám uvažoval, že tie moje veci sú také meditatívne, také rozliaté, alebo ako, že možno by mi že by som mohol skúsiť také nejaké kratšie formy, ale to práve potrebujem také texty, ktoré, že mám také krátke ako keby melódie, že tak keby sa dalo nejak pospájať, ale práve tam potrebujem krátky text a ten práve, že ja mám iba zopár. A vlastne mám jeden, tak by som nemohol zahrať, len taký o delfínoch. Lebo to je taká atypická próza skoro. Tak to je ten, ako hovorí, že prozaizmus slovenskej poezii, alebo verbalne, ale tam práve o to sa to rozlišuje, odlišuje od tých iných. To začali aj Mačovský, Ferenčuhová, ale ja som mal ešte v 95., keď oni ešte také veci nerobili. To ešte Hever iba vydal Mačovskému prvú zbierku, Ambit, alebo ako sa to malo, a Mačovský ešte nerobil také texty, ale odlišujem sa v tom, že vlastne ono to vyzerá, že to ide v tej tradícii ako Jeffers a Sergeant Pers, že také široké, ale rozdiel je v tom, že je tam monotónny rytmus, to sa dá objaviť práve v nejaké gitare, čo oni nemajú, alebo malo kedy. Čiže to je tá odlišnosť. By som povedal. No a čiže keď je to také, ako keby prozo, ako to povedať. Nie je to vlastne v proze, ale je to
Mne to ako keby vyhovovalo preto, lebo skrátka mal som idei také široko rozsiahle, že mal som nejaký nápad, ale potom mi napadlo ešte takto rozvinúť, takto rozvinúť a na to mi pripadalo ako keby ako, no, malý priestor, nejaký štôrdržšie, ale som to nevedel nejak koncentrovať, niečo som vedel, niečo nie, a tak som to radšej takto rozvinul a to ďalší rovin a zrazu to bolo také široké. A možno to bolo aj tým, že som tou filozofiu sa začal zaoberať, že kedy si som práve, že nemal rád také veľké formy, rostie a hnuté, mal som rád koncentrovanosť, aj preto som mal rád predsokratovskú filozofiu, že také krátke, vystižné nejaké tie zlomky, no ale skrátka, tak to celé. Viete, Riko, bo vy sa neviete vtisnať ani do krátkej vety, ani do krátkej výpovede, takže to je to presný obraz. To vám povede vždy, že... No, dobre, ale skrátilo. No, takže... Ale to je podstata vašej osobnosti, takže... Hej, to... No, áno. Ale... Takže som... No, to je jeden strom. A nie to iný. To je... To by ste mali skúsiť namalovať. To bol krásny obraz, ako ste to povedali. Hneď som si myslel, že škoda, že nemám pár. Ale práve, že aj nenapadlo takto nejako malovať, ale človek všetko nestihne, že ja som chcel, ale ja som aj takto plánoval dokonca, len človek ma toho plno toho, že neviem, má to skôr, ale tak ešte vieš, zahrám niečo, alebo či už sa rozprávame? Práve som videl, koľko bude. Lebo ja si pamätám, že ja som dokonca bol pri tom, keď sa ten ústav, žiaľ Bohu, vtedy zrušil povinnosť doktorandom mať jazykovú skúšku. Ale ja som potom aj tak ešte absolvoval, lebo ja som ešte robil, som to dorobil na katedre. Mm-hmm. Takže ja som robil to, čo som začínal u vás, tie, čo sa trápil s tým Heideggerom, a ja som potom aj preložil nejaké kapitoly, no ale potom ten ústav zrušil. Ten jazykový ústav. A to sa bolo dokonca v sneme vtedy za náš ústav a viem, že sa tam hlasovalo, myslím, že pani Šipková, to bola pani riaditeľka, alebo nejaká iná. Nie. Tá bola a tej bolo trochu aj až do tlaču, je bolo, že skrátka, tak sa rozhodli. Pani Staškova. A Staškova. Staškova. Šimková na jazykové domáce. Ale to už išlo potom dole vodou. Ale ja som to ako keby, teda, to bol pekný čas, ten doktorát. Docent Kolárov bol filozof, to bolo niečo iné. A ona bola strašný pragmatik a to sa tak prejavilo, že celá katedra sa rozpadla potom. Mm-hmm. Tam boli veľmi zlé vzťahy a tak. A to aj vtedy niečo také, som niečo počul, alebo ste naznačili jeden už, ale ako takto zdôvodňovali, ty si pamätám, že to vysvetľoval ten, bol z nejakého medicínskeho ústavu, tak v obletu chodil sa ku riadka, nie komory, ale nejaký iný, neviem. A ten vysvetľoval, že skrátka, že nejak sa to neoplatí, že už aj tí doktoranti, že prechádzajú, že si iba formálne a už potom to nastúpilo, že sú na katedrách a oni iba školia a že už aj tá jazyková skúška, že to odpadlo ako povinnosť, tak nejak takto. Áno, tak to už ešte. Ale by sme zažili ešte kúsok toho dobrého obdobia, nie? Aspoň si myslím. Aj tu na vlastne, to je pekná oblasť, to je pri tom modernom kostolíku, tam, kde potom išli tých jazykov. Pardon, vy ste zažili Martina Šugára? Meno poznám, ale osobne neviem. On bol kunsthistorik a s ním som robila takú porovnávaciu analýzu prekladu Biblie, Lutherovho prekladu Biblie z hebrejčiny. To bola nádherná práca. Ja si pamätám, že Tomáš Horváth, keď som tam došiel, tak ešte chodil chvíľu, ale potom prestal. Ale ja som z nemčinou toho robil, ja už som mal pocit, že som... Poci som mal na tú skúšku preklad robiť, tak som robil estetiku, teda Heideggera, čo nám ešte nebolo. Nevyšlo to. On tie ničeho prednášky interpretoval, teda v prednáškach počas vojny. A samozrejme, že on je kontroverzný, ten Heidegger, ale mňa zaujímala tá estetika. A to, z toho som potom aj tú prácu, ja som to potom obhajal na katedre u Marcelio. Mm-hmm. Že
povedali, že skúšku mi uznajú, že to je tá istá komisia, ale to musím dopísať. A teraz aj by som to chcel vydať, že sa snažím teda cez tú studiu, ale to je problém s peniazmi, že ťažká situácia je. Ja som zase po odchode zo stavky sa venovala zase môjmu druhému odboru. Ja som výstavy, medzi tým som viac maľovala, takže... A vy ste sa dozvedeli cez Facebook asi o tom? No, ja dostávam tie avíza. Ale to poznám, aj ja to Romane rozposielal. Ale od mojej dcery. Ja sa s ním poznám, áno. Áno, s Laurou, áno. A ako som sa to... Ja už viem, ja som bol za Pavlom Pekarčíkom. Áno. A je ten jeho kamarát, čo tu o tom boxerovi natočili. Koza film, zabudol som jeho meno. No. Aj Mário Leščák, to sú moji kamaráti. A ja som tam bol za nimi, lebo z tých divadielov, z toho Evira, sme mali záznam na takých malých kazetkách, čo sa kedysi dávali ešte v tých starších. A oni slúbili, že mi to pretočia na CD-čko, na DVD-čko na palia. No a som tam bol a ona tam s nimi pripravovala niečo, oni mi tam strihali niečo, nejakú umení tam robili. To je ako... Tak ona aj celovečerné filmy robila, aj dokumentárne. Ja som povedal, že každý hovorí, že nevšiť dá, tak každý nemal to. A ona práve nemala vôbec starý Nemčinu. No ale ten film dobre hodnotený o tých troch generáciách žien, myslím. Pardon? Ten je film, že bol dobre hodnotený. Áno, áno, áno. O tri generácie žien. To bolo kvarteto a potom mala Nebo peklo zem, to bol taký... To mi pripomína, to bol taký román od Kotrda, myslím, podobný. Ale som to nevidel, čo tam asi, neviem ani, čo nie. Treba na Google archív. Nebo peklo zem, to je taký zo súčasnosti a to nepokvárte toto pochádza do spíta náme v Dielnice, pravda, že no. A tam to bolo večerné tiež, ale to čo nebolo? No to bolo celovečerný film. Ale to v Dielnici to bolo? Nebolo to tam fotené, ale pôvod myšlienka a mnohé situácie sú originál v Dielnici. Ešte jeden film bol taký točený, a neviem, či to ona robila o nejakom študentovi z Prahy, filozofie, ktorý na Slovensku, to asi ona na to nerobila. To nie. To ma znamená tiež. A sa vás pýta, že vy nie ste náhodou pani Nadine Tanová? Zohne. A tak teší ma, lebo ja som čítal vás, a môžem sa spýtať, že váš tátko je pán Dušan Vita? Mm. Tak to teda ma teší, teda, že ste prišli, lebo... Vlastne ja som ho videl na pohľade tam bol, ale ja sa s ním nejak vlastne nepoznal. Pamätám si, že keď mal Ivan Kábenčík krst Lunenie, zbierky Lunenie, tak vtedy tam bol tiež, aspoň sa chvíľu rozprávali. A vtedy tam bola aj Stanka Chrobáková, aj Pavel Lukáš, ešte vtedy žil, aj Matejovič, ktorý bol doktorant ešte z ústavu. A sme sa práve rozprávali aj o tej estetike toho ničeho, mňa to vtedy tak zaujímalo a som ho ukázal, že sa tak vyjadroval, aj o Bachovi má také úvahy, aj o onom a tak som zaujímal, že aspoň niekto k tomu niečo napíše. A už teraz sa zaoberám inými vecami, skoro na tak, že také teoretické štúdie o slovanskej poézii, to tak má písať. Ale tam si pamätám, že to bol pekný večer, ale to bolo ešte tak dávnejšie. Čiže vlastne, a teraz vlastne na pohode, že som ho tam videl, sa rozprával s Kalim Bagalom, keď som tam... Lebo... Nežiaľ, prestal fungovať internet, a ja som rozosielal poznámky aj nejakým 500 ľuďom, aj ďalším 500 ľuďom, ale možno, že som urobil tým, že mal som poslať asi ľuďom mailami, aj tak, že to kamarátom, čo sú v... Mailu je, myslím si, dobrá forma, ale potom sa rozhodí ozaj na mnoho adres. No ja som teraz nestihal vôbec, lebo aj som tak si dala žiadu ešte ten výjim. Viem, ako to je, no keď sú aj vernisáže a... Lebo ja niekedy, keď mám hrať, tak
tak si pripravil niekde niekoľko dní aj týždeň, ale teraz toľko som toho mal, že ja som de facto, ešte raz som ušiel úplne unavený z mesta a až dnes ráno celý deň. A ešte keď som na ostrove, tak ja som niekedy kvôli tomu si dokážil dovolenú, aby som sa naladil na to. A niekedy to je trochu inak, lebo ja celý deň ráno už bol som unavený z toho a možno som by som mohol byť inak, že ako atleti kedysi, že trénujú a pred pretekami si dajú čaj, také dva dni voľna. A že potom, že... Potom to nabehne. A že iba tak trochu. Ale teraz som, takže kvôli tomu som... Chcel som len pozvať viac ľudí, ale pozýval som vlastne viac, keď som to dal. Tak... A už musím asi ísť, že? Dokedy to otvoreme? Teda, aby sme skončili, že na to sa čaká. Tak ďakujem. Ďakujeme. Sa môžeme odfotiť, že skončí je to tak? To už akože, ale nie, to nahrávalo. Aha, a ja som myslel, že došla batéria. Lebo to, ten červený bod, už bliká, asi dochádza baterka. No, tak to asi, môžem to. Ja som...